Čaute ľudia. Dneska sme pri tomto novom videu. A po dlhej dobe. Hej, po jednom mesiaci. Dneska toto nebude herné nič také. Dneska si povieme, prečo už nenatáčam shorty. Alebo nič nenatáčam, ale už neveľmi. Jo? Takže ten názov je clickbait. Sorry. To jak to poviem. Presťa YouTube je v tých shortoch úplne presťa, chápete. Hej, pokiaľ si začínate kanál, natočte pár shortov. Tie shorty vám brutálne dajú prezľanuť, akože potom už vás YouTube ako bere za kanál, ktorý vydáva shorty a vaše dlhé videá nebude doporučovať tak veľmi. Alebo skoro vôbec nie. Taký problém som mal, keď som skoro furt točil shorty, lebo to bolo presne ľahké. Také easy, predstavil som do black screen, zobral som tak telefón, tak som ho pácol na zem, zapol som nahrávanie chvíľu, vypol som, šupol som hudbu a tam som dal taký text. Easy zľadnutia komentáre. No. A toto sa mi vyplatilo a doplatil som na to tým, že moje zľadnutia na dlhé videá neboli veľmi dobré. To sa vám priznám. Fakt, ja som presne, že za pár dní presne vydával, že vydal som video, ale dostal som na ňom, že za tých pár dní, 1-2 dní som na tom dostal, že 2 zľadnutia, alebo 3, 4. Hej. A doteraz také tí videá napríklad majú napríklad to video o ten prvý pár tých PlayStation mojej kolekcie, PlayStation hier. To tiež má pár zľadnutí, tak si to môžete ísť pozrieť. Či napríklad to video o tých DVDčkách, o tých PlayStation 2, hej, na týchto videách som proste doplatil. Niektoré videá mi trošku vtedy vybuchli, že som napríklad dostal za pár dní, 2 dní som dostal, že 30 zľadnutí, 20 zľadnutí, chápete, ne? Takže som na to tak doplatil. To znamená, že teraz sa snažím prevažne vydávať dlhé videá, preto točím aj toto. A nie krátke videá, nie shorty. Jo? Takže proste shorty malokrát budem vydávať. A nebude to takéto, že napríklad 15 sekundové video, nedám na shorty, ale dám na dlhé. Nie, ja budem točiť dlhé videá, hej? Ne jak také kanály, že napríklad nemenované kanály robili alebo robia, že dajú 15 sekundové video, a to dlhé, ale nedajú ho na shorty. Ľudia, že by, ja som to nerobil, ja som to akože robil pár raz, proste tuším raz, alebo dvakrát tu, keď tak vás odpravím. Jo, napríklad toho, že toto moje outro som dal 15 sekúnd, toho som dal na short, dal to hlavne k tomu, aby to bolo vidieť celé, a to outro neviem, ako tam dať videa. Dobre. Jo. No takú, ja som to už hovoril tu, ale presne, že pokiaľ si začínajúci youtuber, nenatáčajte shorty. Alebo keď ich natočíte, točte ich málo, hej. Točte ich napríklad, dajme tomu raz za mesiac, 2-krát za mesiac točte shorty. Joj. Ale nie určite pravidelne, že napríklad 3-krát za týždeň, alebo 5-krát za týždeň, alebo každý deň, nie. Keď tak, proste točte dlhé videá. Dobre, ja ich väčšinou mám behom 1-2 dňov zostrihané. No to preto, lebo sú väčšinou krátke. A striham to aj lajdák, hej. No, to možno bude všetko. Hej, takže tu som mal aj takú radu. Natáčam 4 minúty 10. Hej, keď tam bude to zle počuť, tak proste zosilním zvuk, aby to bolo dobre počuť. Hej, chápete? Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like, odber,
zvonček si nezabudnite dať, aby vám neuniklo žiadne ďalšie podobné video. Odberiem proste, aby ste ma podporili. A ja to vám to budem veľmi rád. Je to doslova jedno kliknutie, pár sekúnd vám to dá. Hej, like, tiež ma veľmi podporí. A keď tak si pozrite moje ďalšie videá a vidíme sa na budúce. Čau!